Príjemný podvečer, priatelia. Ubehli dva týždne. Minulý týždeň bola repríza, ktorá bola vynútená technickými záležitosťami a my sme tu opäť s reláciou so 147 pokračovaním relácie ako ďalej. Čas je síce bežný, to znamená, že je to 18 hodín, ale keď sa pozriem von, tak nevidím nič, pretože u nás na Liptove je už tma. To znamená, že sa nám dni dramaticky skrátili a to aj tým, že sa nám zmenil ten čas na klasický, teraz sme v klasickom čase. No a dnešná relácia bude taká zvláštna, pretože, no, vylejeme si trošku srdce. Naša skupinka Ako ďalej sa stretla minulý týždeň v Očovej a budem úprimný, boli tam aj také názory a možno som ich prezentoval hlavne ja, že by sme možno s tými reláciami mali už pomaly skončiť, pretože tá tématika ako keby sa v nás vyčerpala. Čo tým chcem povedať? Samozrejme nemáme to, čo sme stále sľubovali, ten koncept Ako ďalej. Áno, popracovali sme na nejakom projekte, programe, kde sme naformulovali tie základné, by som povedal, také ciele v oblasti spoločenského života. Ale možno tie očakávania, ktoré sme mali pred 5 rokmi, ono sa to nezdá, je to 5 rokov, čo sa s týmito reláciami spájame s vami, tak sme možno očakávali, že to bude také jednoduché, ako že príde ten lavínový efekt, to znamená, stačí, aby jeden človek povedal jednému a to sa tak nabali, že nás bude naraz 10 tisíce, 100 tisíce. Vôbec to tak nefunguje. Tá skupinka tých ľudí, ktorí majú chuť a nemajú obavy z toho, že by sa pozreli niekedy aj do tmy alebo otvorili dvere a nebali sa, čo bude za tými dverami, alebo ako sme voľakedy hovorili, zborili múr a tušili, čo je za ním, alebo snažili sa to zistiť, tak takých ľudí je veľmi málo, je nás obmedzený počet a samozrejme tá drvivá väčšina ľudí je ako keby, použijem výraz, ako keby spokojná s tým, ako sa žije. Samozrejme, ten materiálny blahobyt, ktorý sme dosiahli, možno aj po tom 89. roku, kde nás naozaj upriamili na tú materiu ešte násobne viac, ako to bolo za bývalého režimu, tak to sa podpísalo nielen na nás starších, ale hlavne na tej našej mladej generácii a malej generácii, ktorá, nebudem to teraz rozpisovať, ale mám pocit, že vrátiť sa do normálneho života bude veľmi ťažké. A teda tá základná otázka, ako ďalej, visí stále nad nami. Takže na tom stretnutí v tej Očovej sme sa zhodli, že teda nechceli by sme stratiť kontakt s vami, aj keď nás je obmedzený počet a my sme si toho plne vedomí, tak stále sa budeme snažiť aj spolu s vami vytvárať ten cieľ, ktorý je podľa nás alfa omega, a o tom sa budeme aj dnes asi baviť s mojimi priateľmi. A aby sme neboli sami a ak budete mať chuť, môžete sa do tejto relácie zapojiť. To, čo sme vždy hovorili a vždy vás budeme k tomu viesť, že čakáme vaše aj maily, aj vaše telefonáty. Kľudne nám oponujte, nesúhlaste s nami, povedzte svoj názor, lebo len takým spôsobom sa vieme dopracovať niečoho zmysluplného. Ak by ste sa teda rozhodli, že nám napíšete, tak nám kľudne napíšte do štúdia v Banskej Bystrici, kde sedí náš technik pán Peter Spíšia, ktorého týmto zdravím a potom ho zase poprosím, aby nám potvrdil, lebo hovorím, že dnes nás bude viac, či všetci ideme v poriadku. Ak píšete teda do štúdia, tak píšte na studio@slobodnyvysielac.sk. Ak by ste sa rozhodli zavolať, aj to je možné samozrejme, tak skúste zo zahraničia na telefónne číslo +421 48 381 0101. A keby ste volali zo Slovenska, tak stačí len 048 381 0101. Prvnež predstavím teda nás všetkých, ktorí sme tu dnes. Ešte by som povedal veľmi krátku takú úvahu, prečo vlastne sa snažíme túto osvetu, prečo to všetko robíme. Mám taký pocit, že tá spoločnosť sa chciac, nechciac rozdelila na dve skupiny. Na obrovskú skupinu tých ľudí, ktorí ochotne, použijem výraz,
prijímajú, podriadujú sa, neviem, aký ešte, nechce to byť dehonestujúce, ja nezaznávam týchto ľudí, ktorí chcú tým, že budú rešpektovať to, čo je po nich požadované, tak sa chcú vyhnúť akýmkoľvek v úvozovkách represiám toho systému, ktorý je na nich tlačený. A zase je tu skupinka nás, a dúfam, že aj ja patrím medzi nich, ktorí vždy boli tak v úvodzovkách rebeli, konšpirátori, ja neviem, nazvite nás ako chcete, to je jedno, my sa za to ani nehneváme, ani sa nehanbíme. Naopak si myslíme, že spoločnosť sa môže hýbať dopredu len vtedy, keď sa ľudia budú rozprávať, keď budú hľadať nezrovnalosti v nejakých vyjadreniach, keď nebudú slepo poslúchať a brať to, čo im povie niekto, koho považovali doteraz za autoritu. Takéto autority, teraz poviem chvala Bohu alebo žiaľ Bohu, tu nie sú a každý, kto sa na takúto autoritu hrá, klame. A takisto by som klamal aj ja, keby som povedal, že my máme pravdu, nie, my nemáme pravdu, my takisto ju hľadáme a budeme veľmi radi, keď tú pravdu budeme hľadať spolu s vami. No a teda sme sa rozhodli, že trošku zmeníme asi aj koncepciu celkové tých našich relácií, o čom sa budeme baviť dnes v priamom prenose. A pomôžu mi v tomto hľadaní moji priatelia. Našťastie naša skupinka, ktorá bola veľmi maličká, sa o niečo rozrástla. Nehovorím, percentuálne je to veľa, ale počtom je to málo, ale to nie je podstatné pre vás. Podstatné je to, že nie to množstvo určuje kvalitu, ale sú to samotní ľudia, ktorí určia, že čisto vyjde niečo zmysluplné. Takže dovoľte, aby som predstavil priateľov, budem to brať náhodne, nebudem žiadne porady robiť, ale najstaršieho nášho kmeťa dáme na prvé miesto. Takže Igor Zverko, ahoj. Ďakujem za titul. Zdravím všetkých poslucháčov Slobodného vysielača aj svojich početných spolubesedníkov. Jasné. Igor, ja neviem, ako ťa počujú v štúdiu. Ja ťa počujem slabo, takže potom poprosím technika, aby mi potvrdil, že je to všetko v poriadku. Druhým spolubesedujúcim bude Praslav. Ahoj, Praslav. Ahoj, zdravím všetkých poslucháčov, zdravím aj spolubesedníkov a hneď len v krátkosti by som trošku protestoval proti tomu, čo si povedal, že sme rebeli konšpirátori. My sme rozmýšľajúci a zodpovední. To sú dnešní rebeli a konšpirátori. Jasné, to je to, o čom sa možno aj budeme v rámci tej besedy baviť, že hľadajme presný výraz tých termínov, že čo vlastne, čo znamená, lebo to je veľmi dôležité, keď dvaja ľudia použijú ten istý termín, niekto povie konšpirátor na niekoho a druhý povie konšpirátor a každý má pod tým výrazom iný význam. A to je veľmi dôležité ujasniť si tieto výrazy. Dobre, ďalším spolubesedujúcim bude náš nový priateľ Marek Zelem. Ahoj, Marek. Ahoj, zdravím všetkých poslucháčov. Ku Marekovi poviem len toľko, že sme na Mareka narazili cez jeho veľmi zaujímavé dokumenty alebo videá, ktoré robí a vestia ich na svoj kanál. Budem rád, ak potom predstaví alebo povie o nich pár slov. No a ešte je s nami Peter Zábranský, ja viem, že zatiaľ šoferuje, ak môžeš, Peter, tak sa len pozdrav, ak nie, tak nič, tak ideme ďalej. Môžem sa pozdraviť, dobrý večer všetkým a k tomu hľadaniu dôležitých spolubojovníkov by som povedal, že použijem výraz od Petra Staneka, že z mora homo debilicus hľadáme homo sapiens. Alebo poďme pretvoriť na tých naozaj homo sapiens, všetkých ľudí, ktorých sa dajú ešte pretvoriť, pretože, ako hovorí Peter Staněk, potrebujeme 25% obyvateľstva, aby sa načo dalo zmeniť. Jasné. Dobre, Igor zdvíha ruku, to znamená, Igor, máš prvý hlas systémom, kde ťa vidím, že máš chuť hovoriť. No, tak skúsim to už ma lepšie počuť. Už, áno, ja ťa lepšie počujem. Ešte treba zosilniť, alebo už to stačí? Pre mňa je dobré, takže neviem. Dobre, no nadviazal by som na teba, ako je to vlastne s tým vyčerpaním, s tou únavou, totiž pri každej činnosti sa vlastne dostaví nejaká únava. Charakter tej únavy môže byť rôzny. Nejaká fyzická vyčerpanosť sa dá jednoducho vyliečiť, jednoducho si oddychneme, hej.
Horšia je únava psychická a tá prichádza obyčajne vtedy, ak pri práci to, čo robíme, čo nás baví, nevidíme ten výsledok, ktorý sme očakávali. Tak ako si predpokladal, že náš optimistický predpoklad bol taký, že ako proste sa uchytíme a zrazu to bude to, čo predložíme, zaujímať a budú sa k tomu ľudia vyjadrovať. Takže ono to tak naozaj nie je, to je tvrdý boj. No ale keď je to tak, tak vtedy, keď je takáto únava, keď príde, tak vlastne je dobre obrátiť pozornosť a v dennom živote vlastne takú psychohygienu a doslova sa tešiť a vytešiť z každej maličkosti. Hej. A treba sa aj pochváliť, lebo však kdože nás pochváli, keď už sa sami nepochválime. No ale ešte dôležitejšie vtedy je nepozerať na tie bežné hádky, škriepky, na tie polená, čo máme pod nohami, ale najlepšie zdvihnúť zrak k nejakým vzdialenejším metám, cieľom. Hej, to je predpoklad, že nám naleje nejaké sily a hľadať potom nejakú tú cestu, ako sa k týmto cieľom dostaneme. Ako si spomenul, tak my sa už snažíme 5 rokov nejaký program. Veľa ľudí sa k tomu vyjadrovalo, dalo svoje námety, by som povedal, že múdrych ľudí, ktorých si vážime. Použili sme množstvo literatúry, čiže nie je to niečo vycúcané z prsta a k tomuto snáď by sme sa potom neskôršie vrátili. No a celkové by som povedal, že my aj v našich reláciách nejdeme do nejakých drobností, pletiek takých dennodenných, ale sa väčšinou sa venujeme takým, by som povedal, hodnotovejším témam. Či hodnotnejším, to musia povedať poslucháči, ale hodnotovejším, to znamená povedzme filozofia, hej, duchovné záležitosti, však aj tie posledné relácie boli také, hej, ja neviem, maliari, konceptuálne témy a tak ďalej. Otázka je, že koľkých ľudí sme oslovili, zase je to tá otázka, ale ako aj Peter povedal, že predovšetkým by tam malo ísť o kvalitu. Hej, nech nás pribúda radšej málo a skutočne kvalitných a hlavne tvorivých ľudí, ako keby sa malo nahrnúť nejaký veľký počet, ktorý by svojím spôsobom mohol ten program rozviesť na také smery, ktoré by zase nepasovali a zase by sme sa nikam nedostali. Takže treba pripraviť niečo seriózne a radšej nech nás pribúda pomaly. Mm-hmm. No a tak v podstate aj to, čo si hovoril, že ľudia ako si nereagujú, no bohužiaľ obávam sa, že väčšina ľudí sa začne preberať vtedy, keď budú prázdne regále v obchodoch, alebo keď svakneme vypínač, čo ma ostane tma, hej, tak to už každého zvykne, že hop, hop, asi sa niečo deje. No. A pritom ako aj v KSB píšu, že týmto veciam nadčasovým by sa vo vlastnom záujme obrániť seba a svoju rodinu mal každý zaoberať, lebo keď vlastne už príde potom nejaký problém, či už nejaká takzvaná pandémia, energetická kríza alebo vojna, niekde, kdekoľvek, tak to už môže byť neskoro. No. Takže dobre, čiže zatiaľ toľko. Dobre, Praslav, skús. Mal si zvrhnúť tú ruku predo mňou, ale keď už si mi to odozdal, ja by som reagoval alebo pokračoval v tom, ako Igor spomínal, že bojovanie, boj a únava je potrebné nahradiť tvorením, tvorivosťou a budovaním niečo nového. A to je vlastne aj v súvislosti s týmito reláciami, že častejšie sme sa prelínali medzi témami, ktoré sú nadčasové, či už také tie ťažšie témy, alebo témy KSB, alebo témy budúcnosti a s tými témami, ktoré sú o tom, čo sa momentálne práve deje. A myslím, že z tohoto, práve z tých tém, ktoré hovoria o tom, čo sa práve deje, tak z toho pramení aj tá únava, aj ten boj. Ja som si skúsil urobiť takú krátku prípravu na to, že Čo by mali byť alebo mohli byť nejaké smery, kam sa uberať v týchto diskusiách. A na úvod by som povedal, že navrhujem robiť relácie takýmito diskusiami. S tým, že
čo by bolo ako najdôležitejšie, keby sa našli ľudia, poslucháči, ktorí chvíľku sú poslucháči, ktorí by sa začali pripájať k tým diskusiám svojimi návrhmi, protinávrhmi, súhlasmi, nesúhlasmi. Takže keď si zoberieme, že čím sa môžeme zaoberať, to je kvázi najjednoduchšie, ale v podstate to najzaťažujúcejšie, a to je tá téma, čo sa deje práve teraz a ako prežiť túto dobu. Na jednej strane témou, čo sa deje teraz, sa poprvé zaoberá už veľa aj relácií, veľa mediálnych, či už nezávislých alebo mainstreamových zdrojov. Každopádne myslím, že už naši poslucháči sú takí, že veľmi dobre vedia, čo sa deje, že nepotrebujú doplňať si informácie, čo sa práve teraz v tomto momente odohráva. A tak, ako je názov našej relácie, chcú počuť, ako ďalej. V tomto to tiež nie je až také jednoduché, lebo bolo by krásne, keby sme vedeli vyprodukovať, že tu máte návod a takto žite. No toto takto ale nefunguje, čiže každý sa musí zúčastniť, teraz nemyslím, že len diskusie o týchto témach, ale aj svojou činnosťou a svojou tvorivosťou na to, aby tá budúcnosť bola iná. Takže prvá tá oblasť je to, čo sa deje. Druhá oblasť je čo sa dá zmeniť ešte v rámci našich životov. Nejaký strednodobý cieľ, strednodobý plán, ako pokračovať. K tomuto už máme vypracovaný materiál, ktorý nazývame program, alebo program obrodnej spoločnosti pre nasledujúce generácie. Nachádza sa na stránke država-slovensko.sk. Hneď na prvej stránke nájdete tam odkaz na program, ktorý si treba rozkliknúť. Hej. Myslím, že bude vhodné, aby sme to v reláciách aj trošku porozoberali aj takto medzi sebou, tie formulácie, ktoré tam sú, a boli by sme veľmi radi, keby ste nám aj vy pomohli tento program dopracovať. No a tretia oblasť je dlhodobý cieľ alebo vízia spravodlivej spoločnosti budúcnosti. K tomuto, aby sme mohli vôbec dôjsť, aby sme mohli rozprávať o vízii spravodlivej spoločnosti budúcnosti, si budeme musieť zadefinovať a vyjasniť základné otázky typu: kto som, na čo som tu, prečo som tu, kto sme, na čo sme tu a prečo sme tu. Aký rozdiel mám alebo robím v tom, na čo som tu a prečo som tu? Na čo som tu v zmysle, aká je moja úloha? A prečo som tu v zmysle, niektorí nemajú radi to slovo reinkarnácia, ale prevteľovanie, už som si povedal to slovenské, tak prečo je znamená, že ešte som nedosiahol to, čo bolo potrebné. Takže v tomto zmysle na čo a prečo sú dve rozličné veci. Takže toto sú také námety, ktoré sú veľmi, veľmi zložité aj na debatu, ale hlavne aj na počúvanie. To je tiež pravda, že možno nie všetkých poslucháčov toto bude zaujímať a baviť. Každopádne prioritne nám ide o poslucháčov, ktorí sa budú vedieť aj pripojiť do takýchto debat. Ďakujem zatiaľ za priestor, odovzdávam Petrovi. Dobre, takže sú dve témy, na ktoré chcem naraziť. Jednak je to mail, ktorý nám prišiel medzičasom od Andreja, ja ho prečítam. Andrej nepíše prvýkrát, takže je to skôr, by som povedal, jeden z našich častejších poslucháčov. A píše: zdravím, keď ste ma vyzvali, tak vám píšem. Andrej, vyzvali sme viacerých, ale aj teba, jasne. Povedali ste, že sa treba z nadštandardu vrátiť k normálu. Dobre, nerozoberám. Ak je nadštandard výplata 500 eur za prácu, bývanie v teplom byte, energie za normálne ceny, každý deň jedlo, tak to treba okamžite zrušiť a presťahovať sa do normálnu na lavičku v parku. Sýty hladnému neverí. Andrej, pre mňa je to napísané tak trošku, nie celkom som uzrozumený, čo sa tým chce povedať. Dobre, skúsim, uvidím, že ako zareagujú ostatní. Ale ja by som chcel ešte pridať jednu vec. Prednedávno som čítal veľmi zaujímavé, alebo počúval som taký zaujímavý dokument, krátky, kde sa skonštatovalo, že
jedna rodina v Rusku v roku 1936 z dôvodu neochoty vzdať sa náboženskej viery, tak sa rodina presťahovala nejakých 250 kilometrov do tajgy. Neviem, či ste to niekto zachytili alebo nie, a ja vysvetlím, prečo to hovorím. Týchto ľudí objavili, píšu, že po 42 rokoch, ale ja som narátal 35, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že títo ľudia tam žili ako pomaly ako zvieratke. Prakticky nemali možnosť varenia, nepoužívali teplú stravu, používali prakticky korienky, kôru, no hrozné. K čomu smerujem? Smerujem asi k tomu, že naša snaha, vôbec čo sa tu bavíme, ako ďalej, je predísť takémuto stavu, lebo samozrejme, že keď by došlo k nejakej zmene, k čomu dochádza, ako kto si to pripustí, tak si to pripustí, kto nie, nie, to je jeho vec. My si myslíme, že dochádza k obrovskej transformácii sveta a už sme častejšie používali výraz, že šťastie práve pripraveným. A to je presne to, o čom sa bavíme, aby sme sa na túto situáciu pripravili, lebo tá druhá strana, ktorá to celé organizuje, lebo toto je organizované, to nie je náhodné, tieto, či pandémia, či Ukrajina, to sú nie náhodné, že zo dňa na deň to vzniklo, nie. To sú pripravované veci a my sme ako tie šachové figurky, ktorými niekto hýbe a usmerňuje nás. A my sme už na začiatku, pred tými 5 rokmi povedali, prestaňme hrať túto hru a poďme si vytvoriť vlastnú. To bol hlavný cieľ. A k tomu by sme mali smerovať celé naše snaženie, to znamená vytýčiť si ten jasný cieľ, kam by sme ako spoločnosť chceli, a nie po tej stránke, ako píše Andrej, to znamená o 500 eurách a práca, bývanie, teplý byt a tak ďalej. Ale aj to duchovno, ktoré tam patrí. My sme duchovné bytosti. Ja viem, že to znie pre niekoho ako nadnesenie a čo tu spletáš. Ja to tak cítim, aj keď som bol ťažký materialista, ale dnes už po mnohých veciach, ktoré mi boli ako poznanie posunuté, tak sa posúvam do tej oblasti, že áno, to duchovno v nás bolo ubité, je ubíjané a keď sa nám ho nepodarí otvoriť, keď sa dostaneme do tej polohy rovnovážnej, to znamená, že budeme schopní rovnovážne sa pozerať na to duchovno a matériu, keď stále budeme vidieť len to, čo naznačil Andrej, že to je to, že len to materiálne dať do poriadku a už bude všetko v poriadku, nebude. Práve preto, že sme opustili duchovno. A ja ešte sa, to bude tretia, aj keď som povedal, že len dve veci poviem, ale tá tretia vec bude taká, že keďže som povedal, že príjmam tú duchovnú stránku života, tak na mňa tých 6 rokov, ktorým sa venujeme takto otvorene týmto rôznym témam, tieto témy vplývajú negatívne na mňa tak, že sa mi zdravie začalo posúvať niedobrým smerom. Nebudem to teraz rozpisovať. A ja som sa rozhodol a povedal som to aj svojim priateľom a hovorím to aj všetkým vám, niekoho to možno sklame, niekoho to poteší, že si dám pauzu minimálne do konca roka, a toto je moja posledná relácia s priateľmi. Priatelia budú pokračovať ďalej, ja ich budem rád počúvať, možno sa aj takedy zapojím, ale dám si pauzu, aby som sa zdravotne dal do poriadku, pretože tie negatívne energie, ktoré okolo nás sú šialené, ja to cítim už, tak mňa zdravotne ubíjajú a ja si to potrebujem nejak vyčistiť. Dostať to do tej rovnováhy. Takže toľko som potreboval povedať, lebo hovorím, že to sú veci, ktoré mňa čím ďalej tým viac oslovujú. Igor, skús. Pardon, Valer. Ja praslám. Pretiem to, no nevadí. Ďakujem. Ja len úplne v krátkosti. Väčšinou v bohužiaľ ľudská reč je veľmi nedokonalý nástroj. A to je aj zrak. Všetky takéto zmysly, ktoré máme, sú veľmi nedokonalé. Bolo by krásne, keby sme sa vedeli vrátiť ku komunikácii na tej myšlienkovej úrovni, ale to dnes nie je možné. Takže preto sa veľmi často stáva, že použité slova u niekoho vyvolajú obrazy, ktoré k ním má zakodované. A vôbec
Nie je to jeho problém. Samozrejme, nie je to problém. Je to problém v tom, že nemáme jednotne zadefinované, čo to človek myslí tým, ktorým slovom. A to je práve o nedokonalosti reči. Takže keď sa bavíme o tom, keď Peter použil slovo normál a nadštandard, tak rozhodne tým nemal na mysli normálny stav pred 89. rokom a nadštandard dnešného superkapitalizmu. Ale v princípe tým mal na mysli, či už to, že normálne a správne je žiť zodpovedne, každý má byť zodpovedný sám za seba, za svoju rodinu a za celú spoločnosť, lebo to je to, čo nám absolútne chýba, to je to normálne. A to nadštandard ako dnes je nezodpovednosť. To znamená, my sme odovzdali, a síce cez generácie, nie je to len naša otázka, ale postupne sme odovzdali zodpovednosť do rúk iným, pod rúškom, že oni sa o nás postarajú, dajú nám dôchodky, zabezpečujú nám bezpečnosť a podobne. Čiže sme sa tej zodpovednosti absolútne zbavili. A to je práve ten nadštandard, ktorý v tomto zmysle je myslený. Je to nezodpovednosť. Čiže je to normál voči nadštandardu, alebo život v súlade s prírodou, s Bohom, s kozmom, zase doplňte si, čo chcete, a život proti prírode. Takisto je asi potrebné vysvetľovať slovo duchovno, pokiaľ ho používame my. Veľa ľudí má asociáciu pri slove duch a duchovno buď s ducharinou, čo to znamená ezoterikou, alebo duchovnom v zmysle náboženskom. V žiadnom prípade ani jedným, ani druhým spôsobom nepoužívame toto slovo, aspoň tu medzi týmito priateľmi, ani v cirkevnom, ani v náboženskom. Používame ho hlavne v tej konštatácii, že pripúšťame, že existuje aj iné ako len hmota. Takže toľko som chcel len v krátkosti. Ďalší sa hlásil Igor, ale vidím, že je tu navrhovaná pesnička. No, je na Igorovi teraz. Igor, povedz, že či chceš ísť ešte pred pesničkou, alebo si to necháš až... Chceš ísť? No tak poď, Igor. No, len celkom krátko by som k Andrejovi zareagoval. Samozrejme, že každý prípad treba posudzovať osobitne. Hej, niekomu sa darí veľmi zle, niekomu sa darí lepšie, ale to, že niekto sa dostane do takého stavu, že teda je to na tú lavičku pomaly a ledva prežíva, tak môže to byť, a často to aj je vlastne aj osobná chyba v tom, ako som už hovoril, že žijem, venujem sa len denným veciam materiálnym, nevenujem sa ničomu inému a nie je to otázka času, že by som nemal času. Vždy je to otázka priorít predovšetkým. Toho času sa vždy natoľko nájde, keď nejaké veci považujem za dôležité. Hej, takže keď sa niekto dostane do toho stavu, ako som hovoril, že už je zle, tak už je to neskoro. Hej, teraz sa treba zaoberať takýmito vecami. Tým máme elektriku, keď bude tma ako v Kyjeve, tak už potom to bude o niečo horšie. Zase len to som chcel povedať. Mm-hmm. Dobre, takže poprosíme pána Spišiaka o prvú pesničku, ktorú vyberal Praslav. Potom môžeš povedať k nej tri slova a budeme pokračovať ďalej. Dobre, takže pesnička nám doznela. Ja si myslím, že to, čo sa teraz tu ako vynára, ako to, čo sme možno ani nepredpokladali, že až do takej miery to bude aktuálne, je otázka vytvorenia, a teraz použijem výraz, ktorý asi neviem, či každý príjme, akejsi, nechcem použiť paralelná, no dobre, nech bude paralelná spoločnosť, niečo, akože zabudneme na to, ako žijeme, a skúsme si predstavovať to, čo sme stále hovorili, tú víziu, to, čo málo kto z nás je ochotný, schopný urobiť také vizionársky posun a vedieť si predstaviť tak, ako Andrej písal o tej labičke a o tých 500 eurách, tak skúsiť si predstaviť život v úplne iných, jak by som povedal, nielen hodnotách, ale úplne iných rozmeroch. To znamená ten život, kde naozaj to nie je otázka len mať zamestnanie, chodiť do zamestnania, brať nejaký plat a z toho platu pokryť svoje potreby, či už sú to dovolenky alebo akékoľvek iné radostky. A to je všetko.
to je náplň nášho života. Keď niekto ide na dve dovolenky, tak je to hviezda, a keď ide na tri dovolenky, tak je to absolútne super, super hviezda. Takže úplne opačný smer, to znamená žiť taký život, aby sme tú druhú zložku toho nášho života a podľa môjho názoru tú dôležitejšiu, i keď to je ťažko dávať tomu nejaké priority, to znamená to duchovno, ktoré Praslav povedal, že by sme mali presnejšie zadefinovať. Ale duchovno je tá otázka venovania sa aj sebe samému, aj rozvíjaniu seba samého po stránke nie tej materiálnej. To znamená, nie ja som vtedy lepší, keď som si na seba niečo bol schopný kúpiť, ale naopak som vtedy lepší, keď som sa porozprával s niekým, ktorý mi odovzdal niečo, čo som nevedel, nad čím som sa mohol zamyslieť, čo som si mohol ďalej skúmať. A hľadať, to je, ja v tom hľadám, ale to neznamená, že všetci sa zhodneme, že to je zmyslom života, lebo toto celé, tá vízia, to hľadanie toho nejakého cieľa je ako keby hľadanie zmyslu života. Samozrejme, to keby sme vedeli zadefinovať, tak sme absolútne hviezdy. Ale keď sme na začiatku, keď sme pred 5 rokmi začali tieto relácie, tak sme povedali, a ja si za tým stojím, že sme deti bohov. My sme deti bohov. Hej, naši predkovia boli bohovia. Takže my sme ich potomkovia a správajme sa tak, ako že sme tí, ktorí majú tie tvorivé schopnosti. Nebuďme obyčajné zvieratá, nebuďme nejakí bioroboti, nebuďme nejakí zombi, ktorému stačí dať do hlavy nejaký nechcem použiť výraz, ale musím použiť, lebo ma iná nenapadá číp, ktorým nás bude tento človek ovládať, ktorým bude usmerňovať, riadiť. Vyzerá, že Peter nám vypadol, hlásil, že on má niekedy problémy s internetom, takže skúsim to prebrať ja. Neviem dokončiť jeho myšlienku, samozrejme. To je dosť nemožné. Ale vrátim sa k tomu, čo použil ako pojem paralelná spoločnosť. Ja by som navrhoval to trošku premenovať, a to je samoorganizačná spoločnosť. Spoločnosť, kedy preberieme sami na seba a spoločne s našim okolím zodpovednosť za to, ako budeme fungovať a budeme žiť. A na to nepotrebujeme ani štát, na to nepotrebujeme ani všetky tie riadiace mechanizmy, ktoré štát samotný súčasného typu poskytuje. A v podstate to, čo sa deje dnes, v dnešnej dobe, je vidno, že my aj tak budeme prinútení k tomuto prejsť. Či už to niekto bude volať nejaká šedá ekonomika, alebo výmenný obchod, alebo podobne. My keď sa nevrátime k tomu, aby sme si medzi sebou, hlavne v našom blízkom okolí, rodina, komunita a podobne, začali pomáhať a samozrejme to najťažšie, prvé je začať znovu spolu komunikovať, lebo to som si všimol, no dobre, v meste je to relatívne bežné, že ľudia bývajú 12 po schodovom paneláku a sused nepozná suseda, ale dnes je to už aj na dedinách, že ľudia nekomunikujú, prestali komunikovať. A bez toho, aby sme začali komunikovať, nebudeme vedieť ani spolupracovať. Takže v podstate táto doba, nie že by ma tešila, ale relatívne vyhovuje k tomu, že nás núti a prinúti k tomu, aby sme sa vrátili k niečomu. No a, ale to je samozrejme tá téma súčasnosti. To je tá téma, ako prežiť tú súčasnosť. Myslím, že k tomuto sme robili viacero relácií aj pre takých, ktorí sú naozaj vystrašení a ktorí sú v tej téme typu survival, čiže prežitie a podobné záležitosti, poprípade to finančné prežitie. K tomuto myslím si, že sa nemusíme až tak vracať, aj keď ono je to s týmito témami, ktoré je v súčasnom dianí, ako nikto nevie povedať, čo bude presne zajtra. Čo zajtra sa, ako bude, ako sa k tomu prispôsobí. Takže áno, dnešná doba, keď sa človek na to pozrie plne na to konkrétne, tak je hodne o prežití. Na druhej strane potrebujeme sa baviť a potrebujeme diskutovať o tom, kam by sme mali ísť.
to je aj presne tá téma, ako ďalej. Pretože bez toho, aby sme vedeli, že kam by sme mali ísť, tak tam nepôjdeme. Budeme sa túlať rôznymi cestami, ktoré nám niekto nalinkuje, poprípade sami si ich spôsobíme. Odovzdávam teraz slovo Marekovi, keďže sa prihlásil. Dobre, takže ja som chcel tak nejak vstúpiť do tejto debaty, a ako, keďže som váš nový člen, tak spravím aj také trošku by som išiel na to trošku ináč a trošku možno no ako pridali ste ma medzi seba, tak už sme sa rozprávali, tak viete, že ja budem trošku vykolárovať ten vlak, ktorým ste sa rozbehli, pretože si myslím, že tu sú určité také detaily, alebo toto nie sú detaily, to sú vlastne podstatné veci. A myslím si, že najväčší problém je v tom, že my ako myšlienkovo žijeme v tom takzvanom starom svete, v tom svete, ktorý poznáme. A poznáme určité vzorce správania sa, fungovania a myslenia. A proste je problém z toho vybočiť. A preto to, čo budem teda takto. Keď človek proste analyticky rozmýšľa o tomto svete a že ako to funguje a teda skúša rozmýšľať o tom, alebo teda ja som človek, ktorý vždy pri všetkých takých tých situáciách, kde nás všetkých hnevajú, že proste stretneme sa s niečím a povieme, čo je toto za blbosť, ako také niečo môže byť, alebo ako môže tento človek robiť takúto vec, ako môže tento politik robiť toto, tak ja pritom vždy rozmýšľam o tom, ako túto situáciu sa dá vyriešiť. Hej? Ako sa vôbec teoreticky taká situácia dá riešiť. Hej? Čo je na to, čo treba urobiť a čo je na to potrebné spraviť. No. A ono to samozrejme nejde riešiť a nejde to riešiť, pretože nie sú na to vytvorené podmienky. No a z toho mne vyšlo, že začali sa kryštalizovať mi v hlave určité predstavy, čo by muselo byť, ako by tá spoločnosť naša musela vyzerať, aby sme takú konkrétnu situáciu, ktorá nás hnevá, dokázali vyriešiť. Takže ja na to uvažujem týmto smerom. No a keď človek takto rozoberá a tento svet, tak si pritom aj všeličo uvedomí. A uvedomenie si pravdy je v podstate vždy revolučná a radikálna vec. Keď si človek uvedomí niečo, že niečo je, toto je tak, tak niekedy tomu treba aj sám nechcem uveriť nejakú dobu, mi trvá, ja sám príjmem to, čo som si uvedomil, že tak musí byť a proste to treba zapracovať do svojho myslenia. No a preto ja keď tieto veci budem hovoriť vám, tak vás vlastne budem ako keby konfrontovať s tým, že treba nemáte pravdu, alebo robíte to zle. Hej? Ale to je myslené tým, že chcem vám ukázať tú vec, ktorú som si uvedomil ja, že proste to tak nie je, ako si myslíte. Hej? Myslím si, že jedna z vecí, ktorá vás zaujala, prečo ste ma oslovili, pokiaľ si dobre pamätám, bolo to, že som v jednom videu povedal, že tú spoločnosť neexistuje. Hej? Že každý tu ide nejak riešiť tú spoločnosť, ktorú tu máme na Slovensku. A ja som povedal, že spoločnosť má určité charakteristiky a to je napríklad to, že sa medzi sebou rozprávame, hej, alebo že nejako spolu máme nejaké záväzky voči sebe, hej, nejakú morálku a nejaké veci. No a to tu proste nie je. Takže nemôžeme hovoriť o tom, že tu je nejaká spoločnosť, lebo spoločnosť tu nie je. No a teraz by som povedal tú druhú vec, čo som chcel povedať v súvisí s touto debatou, že robíte chybu, keď to poviem takto natvrdo, že vy hovoríte o tom osobnom cieli toho duchovnej rozvinutej bytosti a vy hľadáte spôsob alebo očakávate, že aj tie iní ľudia ostatní si tiež zvolili tento cieľ a že už sú tiež blízko toho cieľa, hej? Alebo respektíve, že chcete spoločnosť, kde všetci budeme v tom cieli. Ale to sa nedá spraviť, pretože tá rozmanitosť, ktorá tu je, je tu práve preto, že ona má zmysel v tom, by som povedal, vyššom pláne. Alebo teraz, keď ste náboženský, tak to môžete volať Boží plán. Keď ste nejako inak, tak to môžete volať neviem akokoľvek, ale jednoducho je to ako keby ten úmysel, že sme rôzni. A aj na rôznom stupni.
našej cesty, alebo to ani vôbec ťažko povedať stupeň, lebo niekto rieši jednu vec skôr a potom inú vec neskôr a ten druhý človek to zase rieši v opačnom poradí. Čiže to nie je také jednoduché, ako že by sme sa teraz nejak porovnávali, kto je viac, kto je menej, ale v každom prípade sme na tom všetci inak a vždy budeme. Čiže my nikdy nedosiahneme tú spoločnosť s tými ideálnymi ľuďmi, o ktorých rozprávate. To je všetko, to čo hovoríte je pekné a je to náš cieľ, hej, ako náš osobný cieľ. Ale my nemôžeme rátať s tým, že teraz všetci sa budú takto správať. Hej. Čiže my, ktorí takto na navrhnutie fungujúcej spoločnosti, ktorá dokáže prežiť treba toto obdobie a všetky ďalšie obdobia, ktoré v budúcnosti nastanú, tak na to je potrebné veci, tú spoločnosť vymyslieť, postaviť jej základy na niečo. A na vymyslenie týchto základov je potrebné chápať tento svet a byť teda akože duchovne na nejakej úrovni a chápať niektoré veci. To áno. Ale my nemôžeme vyžadovať od ľudí alebo očakávať, že oni takí budú. Oni takí proste nebudú. Nie? Takže zatiaľ toľko asi z mojej strany. Dobre, hlásil sa Igor, takže odozdal by som slovo Igorovi. Dobre, ďakujem. No tak na to by som mal jednu vec. Dneska zrovna som si prečítal jeden veľmi zaujímavý článok, taký dosť rozsiahly. Taká analýza. Britský spisovateľ John Clapp urobil taký rozbor života impérií. Za posledných 3000 rokov spomína tam do takej tabuľky aj zoradil nejakých 10 impérií, ale spomína sa, že by sa dalo povedať aj o nejakých 30 impériách, dala by sa urobiť nejaká rozsiahlejšia štatistika, ale v podstate na týchto 10 ukázal, že to, čo tvrdí, platí. Hej? No, a prišiel na takú zaujímavú vec, že bez ohľadu na to, v ktorom čase to bolo, či pred 3000 rokmi, alebo je to doslova dnes, či tá spoločnosť je rozvinutá viac alebo menej, či je to taký národ alebo iný národ, či má také alebo iné náboženstvo, tak impérium ako také trvá 250 rokov plus minus hore dole nejaký rok. Hej? 250 rokov. No a to impérium má také fázy, akože nejaký búrlivý rozvoj, hej, nejaký rebelia schopný a skromný, žijúci materiálni ľudia, ale veľmi nadšení sa do niečoho pustia, teraz to budujú a teraz napred získajú preto ďalších ľudí, potom sa rozvinie obchod, potom zosilnejú a začnú robiť nejaké výboje, podmania si nejaké ďalšie spoločnosti, nejakých susedov alebo aj nielen susedov, potom sa stanú bohatí a keď sa stanú bohatí, tak tým pádom to začína byť zaujímavé, pretože prichádzajú také fázy, akože že taký odklon od mravnosti a doslova ako píše ten spisovateľ, že vzniká nejaká dekadencia, hej, a tá sa prejavuje, že defenzívny postoj, pesimizmus, materializmus, frivolita, príliv cudzincov, sociálny štát, no, aj to tam zapojil, oslabené náboženstvo, hej. No, čiže toto by som vlastne Marekovi na to povedal, že cieľom je, aby bola pestrosť. Ale vidíme, že je pestrosť a napriek tej pestrosti človek stále stúpa alebo spoločnosť stále stúpa na tie isté hrable, keď stále tým istým spôsobom vzniká, rozvíja sa a zaniká a ako si sa nerozvíja a ako civilizácia sa nerozvíja. Hej? No, a na tom Glabovi, Johnovi Glabovi vidím, že vlastne nie je konceptuálne zdatný z toho nášho pohľadu KSB. Vôbec tam neposudzuje tieto historické veci. On síce hovorí, že ľudia sa preto nepoučia, lebo dejiny sa vyučujú vždy na krátkych časových intervaloch a na krátkych teda územiach. Viac menej sa venujú ľudia národom a nevidia celé súvislosti a vlastne ten tok dejín a preto nie sú vlastne schopní rozlíšiť, že kde robia chybu a stále robia tú istú chybu. Čiže treba tam hľadať niečo iné a ja si práve myslím, že v koncepcii sa niečo takéto objavilo. Je to veľmi dobrá metodika, ktorá posudzuje možno nie 3000, ale 4000 rokov
Je tam povedané, že ako sa týmto veciam vyhnúť. Predovšetkým dať šancu nielen elite, ale šancu dať všetkým, hej, ľudí vzdelávať. Nie, že elita má iné školy a davy majú zase iné školy, skoro žiadne, že sa školstvo rozbíja, ako to dnes vidíme. No, takže asi nejako tak. Takže musíme hľadať niekde inde, aby sa tento začarovaný kruh roztrhol. A my sme to našli práve v tých dielach, treba z toho Maliarika, alebo tej koncepcie, kde vidím, že by sa to mohlo načať a mohlo by sa toto celé, toto zakliatie by sa mohlo prerušiť. No, zatiaľ toľko. No, ja by som na to zareagoval asi tak, že to je musíme si vlastne vyjasniť tie postoje. Ako ja nenamietam to, že všetci by sa mali akože usilovať, ale všetky by to malo byť dopriaté, že by malo byť našim úmyslom, aby všetci ľudia postupovali ďalej. Ja len hovorím, že nikdy nenastane stav, že všetci ľudia už budú tam, že už budú na tom vysokom stupni. To sa proste nikdy nestane. My vždy budeme musieť pomáhať tým ľuďom, ukazovať im cestu, ale je to ich voľba, či idú alebo neidú. To je proste ich slobodná vôľa, to je, povedal by som, až svätá vec, že až to je svätá vec, ak mi dovolíte tento pojem, tak my nemôžeme ako s tým nič urobiť iné, iba im to, pardon, ponúknuť. A proste ja len hovorím to, že by my sa nemali by sme rátať s tým, že to bude. He? Lebo vlastne váš koncept, ako ho vnímam, ako ste ho vlastne postavili, alebo ako to o tom hovoríte, ako vlastne o tom píšete aj v programe, tak vy ako keby očakávate tých dokonalých ľudí, ale oni proste nebudú dokonalí. He? A toto je podľa mňa zásadná chyba, že my musíme počítať proste s reálnymi ľuďmi, s tým, že sú tu ľudia aj na vyššie úrovni, tej duchovnej, sú tu ľudia takí, ktorí tie materiálne veci, sú, tých je vlastne väčšina a vždy bude väčšina. Je to nie, že by sme im to nedopriali, určite im to nemáme proste nejako ich tom blokovať, ale práve, že naopak máme ich posúvať dopredu, lenže jednoducho vždy bude prakticky väčšina ľudí, ktorí budú tie materiálne veci riešiť. Takže takto. Môžem zareagovať? Na chvíľu som vypadol, takže asi aj éter ukazuje, že už by som mal odísť, ale nevadí. Na Mareka Igora môj názor je asi taký, že samozrejme, že naša predstava nie je, že všetci ľudia budú ideálni. To Marek určite nie. To keby si bol s nami dlhšie, tak by si pochopil, že nie sme až tak naivní, aj keď to znie naivne. Ale vychádzajme z toho, že postaviť cieľ, ideál, ako cieľ. Nie, že tam vidíme všetkých ľudí ideálne, ja neviem, po stránke duchovnej. Nie, ale ten cieľ by mal byť stanovený pre tých ľudí, že tam by sme chceli dôjsť. Toto je pre nás ako tá vízia. To, že samozrejme po ceste budú rôzne typy ľudí a niektorí to príjmu a niektorí to nepríjmu. Ide o to, že tá naša vízia chce byť a mala by byť dramaticky iná od predstavy ľudí typu, ja použijem ten hmyz, toho Švába, ktorí si predstavujú, že áno, aj oni majú svoju jasnú predstavu, že tu bude úzka elita ľudí, ktorá bude sa mať neuveriteľne a ten zbytok tu bude robiť nejaké obslužné služby a tak ďalej. To, nechcem to tu rozoberať. Čiže ak neurobíme my možno takúto víziu, ja nehovorím, že my 6, 8, 10, to je nepodstatné. Takých ľudí, ako sme my, je určite vo svete spústa. Ale treba hľadať to, čo by tých ľudí motivovalo, aby sa zmenili. Lebo to, že my očakávame, že sa zmenia, áno. Ja osobne teraz budem hovoriť za seba,
očakávam v súvislosti s tými cyklami, ktoré potvrdil Emil Páleš. A viacerí už vedia, že ten svet funguje ako keby v takej špirále, kde sa teda naozaj opakujú niektoré deje. Keď tu teraz naznačil Igor, že čo je impérium trvá 250 rokov. My nechceme budovať impérium. My chceme budovať spoločnosť, ktorá bude zaisťovať, neviem, jak to použiť, ten správny termín, pre ľudí ich plnohodnotný rozvoj, ktorý nájdu zmysel toho, prečo tu vlastne sú. Lebo existencia bytosti v súčasnom systéme je prakticky len zabezpečovanie svojich materiálnych potrieb na prežitie, s tým, že samozrejme z nej, z tej činnosti profituje ďaleko menšia skupina, tá úzka elita, ktorá vie, prečo to takto postavila. No a môj názor je taký, že keďže sme deti bohov, zopakujem to, keďže sme eterické, teda duchovné bytosti alebo energetické bytosti, tak tým, že dochádza k nejakému cyklu, či je to tých 26 tisíc rokov, alebo ja neviem, nie som v tom odborník v týchto cykloch, ale hovorí sa o dní Svaroga, noci Svaroga, hovorí sa, že noc Svaroga končí, hovorí sa. Mnohí to potvrdzujú, že to tak je. A tým pádom dochádza aj k zmenám energií, čo je veľmi ťažko priateľné pre materiálne zmýšľajúcich ľudí, aj pre mňa to bolo ťažké, ale ja sa s tým už začínam stotožňovať, lebo si myslím, že naozaj zmena toho prostredia zmení aj veľa ľudí. Tí ľudia, ktorí si nevedia dnes ani len predstaviť, čo to je, čo to pod tým duchovnom, o čom sa tu vlastne bavíme, tak naraz zistia, že to áno, že to mení tých ľudí. Neviem, či som sa vyjadril celkom správne, no ale tak som to chcel povedať. Ja by som to trošku na teba nadviazal. Jedna vec, čo treba asi poslucháčom vysvetliť, a v tomto prípade aj Marekovi, keď hovoríme o tom, že sme skupinka, my nie sme skupinka v zmysle, že všetci máme rovnaký názor. Nie sme ani, no nie sme skupinka v zmysle skupinka. Sme ľudia, ktorí vedia spolu komunikovať, čo je na jednej strane v dnešnej dobe relatívne vzácna záležitosť. A áno, môžeme polemizovať o tom, že či vieme komunikovať o zmysluplných veciach alebo nie. To je v poriadku. Každý má svoju nejakú bublinku, v ktorej sa nachádza. A čo sa týka poslucháčov, ktorí sa nepáčia naše komunikácie, v tom je to jednoduché. Nepočúvajte. Keď nadviazem ešte potom na to, čo si ty hovoril, Marek, tak plný súhlas s tým, že spoločnosť dnes neexistuje. Naozaj my sa zbytočne budeme baviť, že ako pretvoriť túto spoločnosť, keď žiadna neexistuje. My budeme potrebovať vytvoriť na novo. A nie my v zmysle, že my 5-6, ale my ako ľudská civilizácia. Pokiaľ nevytvoríme spoločnosť už v dnešných reáliách v globálneho typu, spoločnú civilizáciu, tak zanikneme. V tomto je to veľmi jednoduché. A sme tak na hrane tohoto celého. Sú niektoré prúdy, ktoré nás chcú pretvoriť do nejakého roboticko-počítačovo riadeného sveta. Sú niektoré ezoterické prúdy, ktoré nás sú zase odtiahnuť niekam inám. Sú náboženské prúdy, ktoré nás ťahajú niekam inám. No a my sa chceme baviť o tom, ako by sme to chceli podľa nás. Takže plná súhlas tým, že spoločnosť neexistuje. Takisto plný súhlas tým, že na to, aby spoločnosť fungovala dobre, je potrebné mať pravidlá, ktoré budú stanovené dokonale a správne už od začiatku. Preto si myslím, že je vhodné mať takéto debaty a nie v zmysle, že 2-3 relácie a dojdeme k niečomu, čo nalinkujeme ľuďom, že takto to máte robiť. Alebo za rok to urobíme. Alebo za dva. Nie. Každý z nás môžeme len prispieť k tomu, aby aj napríklad naši poslucháči sa zamysleli, porozmýšľali o týchto veciach, podebatovali so svojimi známymi, so svojimi rodinami a takto sa vyvíjalo trošku to väčšie vedomie, ktoré nemusí fungovať len na tom princípe, že sa musíme priamo slovami rozprávať alebo písmom. A takto sa takto pripravovať svoju budúcnosť iného typu. Totižto jak sme už hovorili,
starý svet zomiera, nový sa ešte nenarodil a ako odovzdáme kompetencie pôrodníkovi, bude z toho cudzie dieťa. Lebo tým odovzdáme nielenže kompetencie pôrodníkovi ako pôrodníkovi, ale aj stvoriteľovi toho dieťaťa. No a rovnako súhlasím s tézou, že je to tak, že ľudia nie sú na rovnakom stupni vývoja. Nie v zmysle, že niekto je lepší, niekto je horší, ale je to proste jedno z pravidiel, ako funguje tento vesmír, že nie všetko je na rovnakom stupni vývoja, tak ako existujú kamená ríša alebo minerálna ríša, ktorý má svoju štruktúru materiálnu, ale nemá vedomie. Tak existujú zvieracia ríša, ktorá už má vedomie. Medzi tým samozrejme rastlina, ktorá tiež má niečo podobné vedomiu, ale nie je tak rozvinutá ako tá zvieracia. Tak tu existuje táto ľudská ríša, ktorá už má toho vedomia trošku viacej, aj keď sa pozeráme dnes na veľa našich okolo žijúcich ľudí, tak sa nezdá, že vôbec sú si vedomí, že čo robia, ako žijú. A tým pádom ale musíme pripustiť, že kľudne existuje aj niečo nad, a to v niekoľkých, možno nekonečných úrovniach nad, pretože ak existuje pod, tak existuje aj nad. V niektorých veciach Biblia má veľkú pravdu, proste ako na vrchu, tak na spodu, v zmysle ako v malom, tak isto aj vo veľkom. A posledné, čo len v tomto vstupte chcem povedať, mali sme niekedy relácie a sme relatívne podporovatelia niečo, čo sa volá kopné právo alebo občinné právo. Ale tiež nie sme o tom, aspoň ja osobne nie som o tom 100% presvedčený, že či je to úplne v súlade s pravidlami tohto vesmíru. Totiž to je bohužiaľ pravda, že z nejakého dôvodu ten pyramidálny systém, čiže ten systém riadenia z vrchu, čo je vlastne konkurencia tomu kopného právu, kopné právo je riadenie zo spodu, tak ten pyramidálny systém vyhráva. A v podstate to, akokoľvek sú tie indické vedy deformované, tak potvrdzujú tie znalosti z niekoľkých tisíc rokov aj tým pravidlom, oni to volajú síce kozmické pravidlo s nejakými presnými percentami, tým percentám by som neveril alebo neprikladal takú váhu, ale keď to zopakujem, podľa indických ved, tak ako existuje približne 53% žien a 47% mužov, čiže tak približne pol na pol, nezávisle na tom, či je to India, či je to Spojené štáty, Európa, Afrika, proste takto sa to rodí, čiže toto vyzerá byť kozmické pravidlo. Neexistuje žiadny štát, kde by sa rodilo 70% mužov alebo 70% žien. Proste takto to zvláštne je. Tak podľa ved existuje aj pravidlo presne o tom, že o stupňu vývoja jednotlivých ľudí, a toto rozdeľuje ľudí na tú najväčšiu vrstvu alebo najväčšiu skupinu ľudí 90%, hovorím tým percentám, by som osobne neveril až tak. 90% ľudia vyžadujúci istoty, čo je absolútne to najväčšie. Niektorí by povedali, že to sú tie ovce, ale to nie sú ovce. To sú kľudne veľmi inteligentní ľudia, veľmi schopní, tvoriví a podobne. Ale naozaj, že vyžadujú istoty v zmysle, že sú ochotní odovzdávať svoje kompetencie niekomu inému, aby riešil za nich veci a rozhodoval. A tým pádom tu máme nejakých 9% živiteľov, v dnešnom ponímaní podnikatelia, aj keď títo podnikatelia kapitalistického typu rozhodne nie sú živiteľia. Takže toto nefunguje už ani v Indii, ani nikde, takže je to nejaká teória. Ale principiálne môže to platiť, akurát, že nie v tých percentách. 0,9% štátotvorcov, čiže tých, ktorí sa vedia starať už o väčšie celky. A 0,1% sú to, čo volajú oni brahmani, čiže tí duchovne rozvinutí ľudia, ktorí by mali majú na starosti, mali mať na starosti vlastne to obhospodarovanie celého spoločenstva z tej duchovnej stránky. Že sa to v Indii zvrhlo, a je aj otázka, či to vôbec niekedy fungovalo tým spravodným spôsobom, to je ťažké. To si teraz musíme nejak odmysleť, ale áno, je pravda, že takéto rozdiely sú tu.
A kebyže sa pozrieme na to, že na koho, s kým my vlastne rozprávame v rámci relácie, alebo chceli by sme rozprávať, tak rozprávame, ťažko povedať, úplne s každým, teda úplne, že by sme vedeli, že s kým rozprávame, ale s kým by sme chceli rozprávať. No chceme rozprávať aj s tými 90%, čiže aj ľudia vyžadujúci istoty, ale už tiež trošku viac rozmýšľajúci a schopný pripustiť to, že to treba prebrať zodpovednosť. No ale hlavne s tými živiteľmi a štátotvorcami a no brahmani, neviem, či vôbec v dnešnom svete existujú v tomto ponímaní z týchto vied. Takže odovzdávam teraz slovo prvýkrát Peťo Zabranský, dlhšie nebol prítomný, bol na ceste, ale už sa pripojil, takže má ručičku zdvihnutú, odovzdávam slovo. Ahojte, počujete ma dobre? Počuť ťa výborne. Tak je to fajn. Ja som sa na začiatku prihlásil a v podstate vás celý čas počúvam, ale urobil som si pár poznámok k tomu, čo vlastne hovoríme. Ja by som si spomenul, Praslav, na relácie, ktoré sme si kedysi začali robiť. Dali sme asi dve alebo tri relácie, kde sme použili Telegram a dali sme tam aj obrázky. Možno by bolo fajn, ak by v niektorých reláciách sme mohli takýmto spôsobom pokračovať, a to platí pre všetkých, ak niekto chce nejaké obrázky použiť, ktoré vieme vsunúť do Telegramu, a väčšina ľudí má aj Telegram, takže by si vedela v rámci toho otvoriť tie obrázky, aby sa ľahšie orientovali to, k čomu sa vlastne rozprávame. To len na okraj. Čo sa týka cieľov alebo cesty, je určite dôležité, aby sme aspoň nejaké základné vízie, na ktorých sa vieme zhodnúť, všeobecne platné, aspoň medzi nami, mali zadefinovať, pretože tak, ako ho spomínal Marek, tak každý sme v rôznom stupni rozvoja, aj medzi nami je to rôzne, každý niečo zažil a možno niektoré veci nebudeme si navzájom chápať, ale o tom je diskúzia. Dôležitá je tá diskúzia, že vieme o týchto veciach diskutovať, tak ako to Marek tiež začal, že niečo si predstavil inak, ako predchádzajúci rečníci rozprávali. Takže je to veľmi dôležité komunikovať, zadefinovať nejakú hlavnú víziu a rozoberať aj tú cestu. Mňa určite zaujíma nielen kam chcem dojsť, aspoň nejakú základnú víziu, ale ako sa tam postupne dopracovať. Včítanie najbližších krokov, ktoré sa dejú, a nesúhlasím s víziou, že každý má začať od seba. Bohužiaľ, Gaussova krivka nepustí, to znamená, je to krivka, ktorá hovorí o spoločnosti, kde je celé penzum spoločnosti, v priemere podľa tej Gaussovej krivky, to znamená, tých najchytrejších je tam najmenej, v rôznych oblasti, nielen inteligenčnej, ale aj sociálnej a tak ďalej. A potom je tu opačnú zložku, kde nám napísal otázku do publika človek, ktorú není dôležité citovať, ale je to ukážka toho, že je na tej opačnej strane Gaussovej krivky. Takže s tým bohužiaľ bude treba počítať, že tí ľudia, ktorí sa takto, ako my zaoberáme, budú vždy v minorite. Dôležité je, či dokážeme presvedčiť na niečo, nie na všetko, ten zbytok, aby sa postupne k tomu pridali a dosiahli sme napríklad tých 25%, ktoré sú potrebné na to, aby sa spoločnosť zmenila. Slovo spoločnosť vnímam, že to je súhrn existujúcich ľudí na nejakom teritóriu, väčšom, menšom, a tá spoločnosť môže byť rozhádaná, vzdelaná a neviem aká, ale je to vždy spoločnosť, lebo človek je tvor spoločenský. Keby ušiel niekam do neobývanej oblasti a býval tam sám, myslím, že dlho by nevydržal. Každý z týchto ľudí, ktorí aj takto žijú, tak potrebujú aspoň nejaký kontakt s niekým v čase, nejakým spôsobom cez internet alebo inak, ale nedá sa to jednoducho, nedá sa to použiť, že budeme žiť ako samotári. Není to pravidlom. Koľko aj k tej Gaussovej krivke, k tej ceste a k tej spoločnosti. Dôležitou súčasťou týchto možných budúcich relácií bude, ak sa nám podarí zohnať zaujímavých hostí, ktorých považujeme, že by bolo dobre s nimi diskutovať. A to aj v
takých, ktorí s nami nebudú súhlasiť, ale budú schopní diskutovať a argumentovať nie emocionálne, ale argumentami. Takže asi toľko zatiaľ z mojej strany. Ďakujem za slovo. Dobre, mal ručičku zdvihnutú Marek. To je ešte stará ručička, alebo nie, ja by som na to aj zareagoval, na to aj vlastne aj na to, čo bolo povedané predtým, že a to vlastne súvisí spolu, pretože práve tá komunikácia je to najcennejšie a to je podľa môjho názoru aj ten základ pre ďalšiu spoločnosť, pre tú novú spoločnosť. A to je aj to, že ak to tu bolo povedané, že nech si nemyslím o vás, že ste naivní, ja si nemyslím o vás, že ste naivní. A tým, že vám oponujem, tak to nie je útok proti vám. Ja si naopak veľmi vážim, akým spôsobom tá komunikácia prebiehala. Ja poviem otvorene, aby diváci vedeli, že keď som išiel na to stretnutie, to bolo prvýkrát, čo sme sa išli takto nejak vážnejšie rozprávať, tak ja som ako nemal veľké očakávania. Ja som si skôr myslel, že budete tak, ako to v dnešnom svete býva, že budete takí fanatickí zastancovia KSB, fanatickí zastancovia kopného práva a že teraz bude ten konflikt medzi nami. Tak som si aj niečo tak ako pripravil, že zhruba asi v akej línii sa pokúsim vám akože povedať, že neberte to až tak vážne. No a vy ste ma veľmi pozitívne prekvapili, že ste to jednoducho nebrali tak vážne a vôbec tej konfrontácii takej ostrejšej ani nedošlo, ako som si myslel, že dôjde. Takže ja som veľmi pozitívne prekvapený, pretože toto nebýva v dnešnom svete často, že ľudia dokážu spolu normálne komunikovať, hovoriť si argumenty, chápať druhú stranu, pochopiť, že napríklad dochádza k akože inému vysvetleniu si pojmu, hej? Že proste rozprávame sa a teraz sme schopní si uvedomiť, že každý ten pojem vnímame inak a že teda je potrebné si vysvetliť, čo máme na mysli a že dokážeme to chápať. Toto si myslím, že je úplne kľúčová vec pre ten proces vytvárania tej spoločnosti a myslím si, že to je vlastne aj ten zárodok tej spoločnosti, pretože tá spoločnosť bude musieť vedieť a nikdy nezabudnúť túto vec, ktorú tá stará spoločnosť zabudla. My sme zabudli spolu rozprávať. My sa to ide naozaj do tých emočných prejavov, to naozaj ide do toho, že nechceme si rozumieť, vedieme také zákopové vojny, že každý je skrytý vo svojom svete a len tak ostreľuje tú druhú stranu, hej, akože nejakými hláškami v princípe, ani nie je tak, nehovorí žiadne argumenty. Takže podľa mňa to, čo my tu robíme a to, čo si myslím, že by sme mali robiť v tých reláciách, to je vlastne už tá nová spoločnosť. My musíme nájsť ten spôsob a preto som tiež za, aby sme komunikovali aj s ľuďmi, ktorí majú ako dramaticky iné názory, ale musí to byť proste inteligentná debata. Hej? Nemôže to proste sklznúť do nejakých proste keď niekto s nami chce rozprávať, alebo keď niekto chce s niekým rozprávať, tak musí vedieť pochopiť tú druhú stranu. Hej? Čiže keď niekto nie je schopný pochopiť, čo hovoríme, tak potom ťažko k tomu vie, ako ťažko môže zmysluplne k tomu niečo povedať. Ale keď niekto je schopný pochopiť, čo niekto iný hovorí, tak to je dostatočná, alebo to je veľmi významný prvok tej kvalifikácie na to vôbec viesť debatu. No je práve dôležité, aby sme viedli debatu aj v nesúhlasnú, lebo práve na tom si cvičíme tie veci. Na tom si cvičíme, a jednak rozvíjame my si tú schopnosť, vidia poslucháči, teda počujú poslucháči, ako sa to robí, čo je veľmi dôležitá vec, lebo to zase, to je možno ten úpadok spoločnosti, ktorý nastáva, že my sme si odvykli od takýchto debát a ľudia to nemajú kde vidieť, takže oni si myslia, že to je normálne sa takto ostreľovať iba, ale keby oni videli nejakú normálnu rozumnú debatu, tak vidia ten štandard, že aha, takto asi vyzerá normálna rozumná debata, no tak potom aj oni sa vedia ako tomu to naučiť a prispôsobiť tomu. Čiže to je to posúvanie spoločnosti tým príkladom. Čiže je veľmi dôležité, aby sme komunikovali a aby tie názory, ktoré máme rozdielne, si proste vykomunikovali. Hej? Tam môže byť rôzne dôvody tej rozdielnosti názorov. Od toho iného chápania pojmov, od nejakej inej predstavy. Niekedy si ľudia nerozumejú a potrebujú si... Je tam niečo iné zásadné, čo im v tom bráni, čo vôbec v tej debate teda ani nebolo povedané, ale je tam nejaká iná vec a to trvá, pokým to rozpoznáme. Čiže my musíme sa s týmito problémami popasovať.
A to je to, ako, ako inteligentní ľudia komunikujú. A každú spoločnosť vlastne musia viesť inteligentní ľudia. Takže to, čo my robíme, je v podstate ako keby znova sa snažíme nájsť spôsob komunikácie, znova sa snažíme to, čo sme ako, ako spoločnosť zabudli, tak musíme to znova vybudovať. Takže toto je jeden z veľkých významov toho, čo chceme robiť. Ja by som ťa doplnil, že tým, že sa ten tím rozšíril a zmenil sa, alebo je, rozšíril sa aj spôsob komunikácie a myslenia, tak myslím, že to naberie ešte vyššiu kvalitu, ako to bolo doteraz. A to teraz nechcem nejakým spôsobom zhadzovať to, čo bolo doteraz, ale vnímam to, že pri určitom počte ľudí to naberá na kvalite. Máme takú skúsenosť aj z Casus Belli, napríklad relácie, tam, že sme nejaký 6-7, jednak ten človek si oddychne, nemusí v kuse rozprávať, má na koho reagovať, ak má teda čím reagovať, pretože dôležité je, aby mal nejaké argumenty, alebo kladie dokonca otázky. Prečo je to tak? Lebo sme každý z rôzneho oboru a aj v tomto prípade sa my na tú spoločnú vec dívame trošku zo svojho sveta alebo z iného pohľadu. Nie sme všetci úplne rovnakí. Myslím si, že by to mohlo nabrať vyššiu kvalitu a tým pádom by to mohlo pritiahnuť aj viacej poslucháčov. Nemyslím si, že našim účelom je priťahovať viacej poslucháčov. Našim účelom je pritiahnuť kvalitných poslucháčov. Lebo máme aj... už tomto sa líšime v pohľade. No. Myslím si, že tých ľudí potrebujeme viac. Aby sme neboli skupinka sama pre seba. A to, ja netvrdím, že sa k nám prida 50% ľudí na Slovensku. Ale tých poslucháčov potrebujeme reálne viac a to mnohí o nás nevedia. A tým pádom aj jedna z činností by mala byť nejaké spropagovanie tejto relácie medzi takými komunitami alebo takými ľuďmi, ako sme my, aby nás stále viac a viac počúvali, pretože budeme mať na to aj spätnú väzbu, na ktorú sa dá chytať, na ktorú sa dá odpovedať alebo reagovať a ktorá môže byť aj konštruktívna. Áno, je to aj keď sa vrátim k úvode, alebo teda tak krátko po úvode, keď som hovoril o nejakých troch možných smerovaniach, tým, že si bol vtedy do debaty sa nezapojil, tak len zopakujem, že môžeme sa venovať, že čo sa deje teraz a ako prežiť. Čo je presne, to sú tie témy, ktoré by mohli pritiahnuť 10 000. Ako vedeli by sme robiť aj zahraničnú politickú situáciu a podobne. Nemyslím si, že toto je vhodné, ale to, áno, týmto spôsobom by sa nabalilo tých posúvačov veľa. Tá druhá sféra je, čo sa dá zmeniť ešte v rámci našich životov. No to sú možno, to sú stovky, možno pár, no stovky poslucháčov. Téma dlhodobý cieľ alebo vízia spravodlivej spoločnosti, to sú možno desiatky poslucháčov. A áno, aj táto relácia je na to, aby aj takto my medzi sebou sme si vydiskutovali, poprípade aj od vás sa dozvedeli. A tu by som pripomenul, že jedna vec je počas relácie sa dá písať alebo to telefonovať, ale skôr by boli vhodné od vás poslucháčov reakcie, lebo vieme, že tento čas je taký, že večer je čas s rodinou alebo niektorí ste ešte v práci a podobne. Čiže niektorí nás počúvajú zo záznamu, či už v archíve Slobodno vysielači alebo na našom YouTube kanále ako ďalej. Tak keby ste aj nám dávali také námety prostredníctvom našej stránky država-slovensko.sk prostredníctvom vlastne kontaktného formuláru, alebo len to musí byť v rámci týždňa pod videom, keď vyjde na YouTube kanále ako ďalej v komentároch. Keď to dáte k relácii, ktorá na YouTube už bola mesiac, tak to samozrejme skoro nikto neuvidí. Takže váš poslucháčov poprosíme o takéto reakcie a odovzdávam slovo Igorovi, ktorý sa hlási a potom privítame ešte Milana, ktorého sme tu nemali. Takže najprv Igor. No, len veľmi krátko. Hovorí sa kvalita, kvantita, hej, že koľkých ľudí získame prípadne, že aké budú kvalitné. No ja si myslím, že práve v tom tá kvalita by sa mala prejaviť, že je to človek tvorivý a aktívny. Hej. V
konečnom dôsledku, keď sa robí taký program, tak to nemôžu robiť 30. To si musia sadnúť napríklad 5. niečo naformulovať a dať nejaké základy, hej, nejakú osnovu, niečo súvislé, čo si navzájom neodporuje, kde nie sú nejaké hlúpe logické chyby. A potom môžu prísť treba z tých 30. alebo 100, alebo aj viacej ľudí, ktorí si to prečítajú a tiež tvorivo sa k tomu vyjadria a to kritizujú a to treba celé rozvrtajú, ale sú tvoriví. Hej? Čiže ako týmto spôsobom na jednej strane ako úzka skupinka, keď sa niečo formuluje, na druhej strane čím viacej ľudí a viacej takých pripomienok, ako si aj teraz hovoril, že by nám niekto napísal, tak to by bolo veľmi cenné. Dobre, privítam v relácii aj ďalšieho našeho priateľa, ktorým je Milan Blažej. Ahoj Milan, a odovzdávam ti slovo. Ďakujem, dúfam, že ma počujete. Počujete ma? Mám nové. Počuť výborne. Dobre, ďakujem pekne. Výborne, počujte. Zdravím všetkých poslucháčov v prvom rade a potom kolegium tu na hodne diskutujúcich a príjemne diskutujúcich ľudí. Čo sa týka príspevok mám ku tomu, či priťahovať ľudí z, poviem to tak trošku vyhranene, z nižšou úrovňou vedomia a schopnosti diskutovať a v širšej mase, alebo naopak tých kvalitnejších a menšom počte. V zmysle, čo sa týka prezentácie názorov, kryštalizácie názorov a vytvárania nejakých motivácií a inšpirácií, mám za to, že by to mal byť ten druhý prípad, čo som povedal, aby sa vytváral postupne nejaký kolektív ľudí, ktorí sú schopní tých druhých priťahovať svojimi názormi, ale zase naopak, v zmysle tej populitnosti, by som taký výraz si vymyslel teraz, je vhodné, aby aj tí obyčajnejší ľudia mali pocit, že sú zaťahovaní aj nejakými, povedzme, jemnejšími názormi, nie až tak vyhranenými, prispievať sa a vťahovať ich. Lebo z nich sa zase môžu nejakým štýlom vykryštalizovať ľudia, ktorí sú schopní kvalitných myšlienok a tie sa môžu dostať a prešíriť hore. Máme tu takú otázku od poslucháča, ja ho budem citovať. Myslím, že hlavná myšlienka, že treba komunikovať, je v zásade správna. Ale čo ak podstatná časť komunikácie komunikovať nevie, alebo ani nechce. A navyše, ak sa zídu traja, vzniknú štyri názory. To je veľmi dobrý postreh v zmysle, ak nevie komunikovať toho, čo ja som trošku zastanca, a je to beh na dlhé trate, robiť osvetu a učiť ľudí komunikovať. A keď vzniknú traja, keď prídu traja a vzniknú štyri názory, tak to je vlastne z tej opačnej, z opačného brehu, tam sa to dá vykryštalizovať, vyiskriť a bude to fungovať. Asi zatiaľ toľko. No, ja som len tak chcel k Andrejovi, že vlastne už sme aj odpovedali svojím spôsobom. Takže ako komunikovať nemôže pri tvorbe nejakého programu naraz veľa ľudí. A pokiaľ niekto nevie komunikovať, že proste ide takto ešte inak. To občinovom práve sa hovorí jedna vec. Že treba dosiahnuť nakoniec zhodu medzi všetkými. A akú zhodu? Položí sa návrh a teraz, ak má niekto lepší návrh, tak sa hovorí o tom lepšom návrhu. Ak niekto nemá návrh a len povie, to je zlé, tak sa jeho názor neberie do úvahy. A to by som povedal aj s tými tromi ľuďmi alebo s tým štvrtým, ktorý tam nevie komunikovať. Pokiaľ nemá nejaký konkrétny návrh, tak proste nič nepovedal. To sa inak nedá posudzovať, pretože ak sa chceme pohnúť ďalej, tak nebudeme sa brzdiť tým, že to niekto na schvál rozbíja. Proste je to tak, niekto nevie, tak nevie. Tak ho nebudeme brať do úvahy. A naučí sa, hej, potom bude chcieť, aby sme ho brali do úvahy, tak sa bude snažiť. Len toľko. Volá sa to brainstorming, myslím, v súčasnosti po novom, kde sa hovoria iba návrhy a keď nikto lepší nemá, tak ten posledný zostáva.
mohlo by to tak nejak fungovať a vlastne to je to isté. No úplne posledný, neviem, mne sa skôr páči ten koncept, že keď sa nezhodnú všetci, keď nie je konsenzus, keď už hovoríme brainstorming a podobné slovička, keď nie je konsenzus, tak sa vec nerealizuje. Toto je aj z histórie vlastne nejaký opis, ja už si nepamätám to meno rímskeho historika, ktorý sa po návšteve našej území vrátil do Ríma a vysvetloval tam svojim, že to je hrozné, ako tu žijú, že občas sa zídu niekde takí starší ľudia, pohádajú sa medzi sebou, nezhodnú sa a tým pádom nič neriešia. No, mne sa to nezdá akože úplne uletené. Aj keď znovu upriamím možno pozornosť na to rozmýšľať, že či je to s tým základnými pravidlami vesmíru, či je kopné právo, alebo to pyramidálne právo, alebo teda spôsob riadenia spoločnosti, alebo nie riadenia. Riadenie tiež nie je úplne to najsprávnejšie slovo, ale spôsob, ako je štrukturalizovaná spoločnosť, lebo áno, je tu aj viacero otázok na tom, že ľudia nie sú na úplne rovnakých úrovniach vedomia, nie vedomosti, ale vedomia. A asi naozaj len malá časť z nás je vhodná na niektoré funkcie typu spravovanie spoločnosti, len malá časť je napríklad tú vojenskú časť a podobne. Takže či toto sa vyslovene dá dosiahnuť kopným právom, to budeme musieť tiež rozobrať. Každopádne, máme posledné 3 minútky, takže dnešná relácia bola trošku taká chaotická, musíme si priznať. Bavili sme sa o tom, že o čom sa vlastne by sme sa mali baviť v reláciách. Je to také zvláštne pre poslucháčov, ale rovnako zvláštne pre poslucháčov všeobecne je aj to, že vôbec takéto debaty sa vedú prostredníctvom éteru, pretože poslucháči sú väčšinou, tak jak je to názov, zvyknutí na to niečo si vypočuť a buď si to zobrať alebo nezobrať, ale proste brať to nejak ako prednášku, alebo keď sú tam dvaja alebo najviac traja, tak stále to brať len ako nejakú monotematickú záležitosť, ale sú to nejaké informácie, ktoré si niekam uložím a nič s tým. Toto bola relácia skôr o nás a medzi nami, kde sme, samozrejme, budeme veľmi radi, keď nám pomôžete v tej tvorbe, že ako ďalej v rámci relácií a aj ako ďalej s našimi životmi. No a napriek tomu, že sú aj niektorí, ktorí bez toho, aby sa podpísali normálnym spôsobom, tak sa snažia sabotovať túto našu komunikáciu, tak môžeme vám sľúbiť, že od ďalšieho týždňa začneme takéto relácie a debaty pravidelne. Ja navrhujem, ale tu si ešte dohodneme samozrejme, že by sme začali s témou toho programu, ktorý existuje na stránke država.slovensko.sk. Aby sme si začali rozoberať tento program, že či už to máme naformulované aspoň pre nás, tak ako my vieme túto diskutovať v nejakej dokonalej forme, poprípade pre, ako je Marek Nový, tak určite nám je schopný dodať nejaké nové pohľady a takisto aj medzi nami. Samozrejme, doba ide, čas nestojí, vyvíjame sa všetci a myslím, že každý z nás je schopný svoje názory meniť. Nie sme dogmatici, ktorí keď niekedy niečo príjmu, tak budú na tom absolútne nastojiť, učíme sa. A učíme sa zo dňa na deň a z týždňa na týždeň, takže aj my môžeme meniť niektoré veci. Takže v poslednej minútke, neviem, či budem odovzdávať každému slovo na rozlúčenie, takže začnem tak tým spôsobom, že rozlúčim sa ja a postupne sa lúčite všetci.